A väčšina jeho songov sa mi viac páči ako originály. Mám hodinu a pol posledť práci, tak sur 15 go next. Neboj sa, enemy dajú sur 15, nie ja. Videli ste to? Poď, fajtime. Škoda, že level 3, pozri sa, jeden minion pojebaný mi chýba do levelu 3. To bolo veľmi zaujímavé. Čo tiebe? To takto. Ale vy ste feďáci, ale. Čo tiebe? To takéto. Dobre no, tak sme prehrali linku na pojebaných šťastkárov. Nemajú flashe teraz, to musíme dať už teraz. Tak, nice. Dobral som síce kill, ale bohužiaľ, keď ste kokods, tak máte smolu. Ti dám gacha, bitch. 5 sekúnd, 4, 3. Také. Bože, vy ste jej fakt jebli. Veľmi dobrý ojebávač. Pekne, že redku si dobrala tá piča. Lebo Ivern splituje buffy ako kokot. Pekne, že nejdeš ku mne, aby som ťa healol, ešte odo mňa utekáš, tak by som ti šupol na ten oskryby. 200 na hej, to je ako pohoda, no. Poď bližšie ku mne, ďakujem, aby som sa mohol healnúť, ty piča retardovaná. Ježiš, moja AD carry. Please, can I get new ADC a Riot Games? Fúha, takto ideme. Pozri sa, ak som zahral, videli ste to? Pán Božko, ale nič sa nestalo, lebo naša Eška, bohužiaľ. Keby o mini AD carry, už máme 9-0 na linke. Bohužiaľ. Čo tebe, on len tak povolal Ivern, len tak for fun. Tak jemu to musí pekne jebať na tú hlavu tučnú. Dobre, ale halus je, že... Asi tak utekaj, lebo neviem, či chceme fajtiť 2v3. It was at this moment that he knew. He fucked up. Pomoc. Oh my god, škoda. A na čím uhla sa tomu protobeltom? To je piča. Ahoj Marek. Peso. Ty si najhorúcejšia vec na tejto planete momentálne. Prečo musíš ležať na mne? Nie si bronz? Som. Ticho, nevieme sa baviť. Lagy mám. Halo, chat. A teraz v poslednú dobu som nebol live, keďže som... No, keďže som proste prerábal, tak? Tak potrebujeme nejaké klipy a tak zohnať. Dobrá, Jarko, bro. Oh, ten double charm, to bol Craigasm. Pre istotu. Dobre, miskára, dobre.